Často nám dávate otázky, kam správne uložiť elektroodpad. Dnes tu stojím s mojím kolegom Štefanom Červenkom. Ahoj. Ahoj. A ideme sa pozrieť do siete predajní Decathlon, ktorý je náš klient, a povieme si k tejto téme viac. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Tak v prvom rade, keď si domov donesieme nejaké elektro a vybalíme ho, je zabalené zväčša v polystyrenovom obale. Ten patrí na zberný dvor vo väčších prípadoch. Keď sú menšie polystyrenové obaly, tak do kontajnerov na triedený zber. Krabicu vždy zošliapneme a minimalizujeme. Teraz prichádzame ale k tomu elektru samotnému. Tak. Donesieme si nové elektro, staré chceme niekam umiestniť. Štefan, kam by sme ho po správnosti mali odniesť? Je to veľmi jednoduché, tých možností je viacero. Napríklad to môžeme doniesť, a je to úplne najľahšia cesta, do predajne, kde sme to predtým kúpili, ale nie len. Do každej predajne, kde vlastne takýto tovar kúpime. Takže môžeme to priniesť aj sem, do športovej predajne, čo by možno niekto ani nečakal, ale je aj možnosť elektroodpad priniesť do športovej predajne. Ktorej predávajú elektro? Ktorej predávajú elektrotovar. Teraz sa nachádzame tu v Decathlone, videli sme tu viacero ukážok takýchto elektrospotrebičov. Elektrospotrebiče však rozdeľujeme na veľké a malé. Aký je rozdiel, ako by si to v stručnosti vysvetlil? Pokiaľ sa jedná o elektroodpad, tak tam je trošku rozdiel v tom, že čo môžeme priniesť a čo nám nemusia zobrať. Pokiaľ sa jedná o malý elektroodpad do 25 cm, tak ten nám musia zobrať aj bez toho, že by sme si kupovali nový tovar. Pokiaľ sa jedná o väčší elektroodpad, tak ten nám môžu zobrať v prípade, že si kupujeme niečo podobné. To znamená výmena kus za kus. Kus za kus veľkostnej kategórie. Čiže nemusím si bežiaci pás kupovať a za bežiaci pás, ale mohol by to byť aj elektrobicykel statický za... Ja si myslím, že rozhoduje skôr tá druhová kategória. Čiže tovar podobný, tovar rovnakého charakteru. Dobre. Ideálne by bolo asi dopredu sa informovať, že zoberiete mi to, nezoberiete, aby sa človek zbytočne neprehnal do obchodu. No a pokiaľ by sme mali niečo, že si nechceme kúpiť nový tovar podobného druhu a máme elektroodpad veľký, tak ho prinesieme buď na zberný dvor vo svojom meste alebo v obci, alebo ho môžeme dať dvakrát do roka tiež na zber, ktorý organizuje mesto alebo obec. Pozrieme sa tuto do kontajnera, ako sa zbiera teda v Decathlone. Keď si otvoríme kontajner na drobný elektroodpad. Myslím si, že sa zbiera veľmi vzorne. Elektroodpad je v kontajneri alebo v nádobe, ktorá je určená na elektroodpad. Nevidím tam nič iné. No a batérie, tie sú veľmi jednoduché, tie vidíme. Takže tiež sú tam len batérie, ktoré tam patria. Ďakujem za tieto informácie. Teraz už viete, ako triediť elektroodpad, že treba obaly z elektroodpadu tiež roztriediť do zberných nádob, na ktoré sú určené. A vidíme sa pri nasledujúcom videu.